Je útorok, vstala som o 6:30, 7:20 som šla na autobus. A teraz som mala ešte chvíľu čas pred 1 hodinou, tak som šla na kávičku. Robila som si tam veci do školy a potom som ešte aj volala s Filipom, dali sme si presko. Veľakrát to tak robíme, že keď chceme kávu a bude jeden v Košiciach alebo v Prešove a druhý doma, alebo jeden je v Košiciach a druhý je v Prešove a vieme, že potrebujeme kávu, že proste máme málo energie, tak si dávame online kávičky. Máme taký zvyk, že každý deň sme spolu a buď pijeme kávu, alebo čaj, maču a aspoň pol hodinku proste sa rozprávame. A je to taký pekný zvyk mať také rande každý deň a si myslím, že to posunie vzťah. Zatiaľ to malo iba benefity. Randičko už skončilo a idem na hodinu. Škola dnes skončila a idem s Mijou v jej autičku, lebo ma odvezie na stanicu. Prezentovala som na poslednej hodine prezentáciu, čo je sranda. Ráno som zistila, že som mala urobiť. ChatGPT a moje komunikačné schopnosti opäť nesklamali. A aspoň už mám tento predmet z časti za sebou, už mi ostáva iba jeden test. A snažím sa spraviť všetky predmety, čo najviac ako sa dá, ešte predtým, než pôjdeme do Bulharska, pretože chcem mať potom už kľud, keď sa vrátim. A zatiaľ to celkom ide, ne? Celkom. Som ťa nepočula. Nevadí, to je dobre. Meníme plán učiteľov a myslím, že aj oni sú radi za to. No, takže tak, tento semester mal mať 13 týždňov, z toho 1 týždeň. Veľa dní z toho týždňa odpadne. Tento semester je kratší, no. Už som doma, prišla som okolo 1:30. Prišla mi správa, že mi došiel balíček z Vintedu. Ja teraz vlastne nielenže predávam moje veci na Vinted, ale aj kupujem hlavne knižky. Prišla mi kniha Odvaha byť neobľúbený. Zjedla som obed, dala som si polievku, potom som si dala zemiaky, tak som chvíľu počkala, tak som si dala iba mäso. Idem si teda teraz rozbaliť tú knihu. Keďže aj mne sa niečo predalo teraz, tak musím to ešte zabaliť, nalepiť tam tú nálepku, čo Vinted vygeneruje a pôjdem to odniesť na poštu. Úplne krásna, v super stave. Podnápis je Nájdi v sebe silu a buď osobou, ktorou naozaj chceš byť. Za chvíľku je 9 hodín. Veľmi sa teším na druhú večeru. Od rána premýšľam nad hriankami s cesnakom, maslom, medom a cibuľou. Mám na to extrémnu chuť, takže idem si dať ešte rýchlo Van stojky a skúsim nejaké holdy frontlevera a plenču. Predpokladám, že si ešte pozrieme, teda že dopozeráme s Filipom dokument, ktorý sme včera začali pozerať. Dokument je krátky, má len hodinku. Je vlastne o tom, ako pôst môže slúžiť ako liečivo na rôzne chronické ochorenia, ktoré sa ľuďom nedarí vyliečiť bežnými spôsobmi. Ten dokument by sme mohli dopozerať, lebo už nám chýba asi iba pol hodinka a potom pôjdeme spať.